bojíte sa týchto novodobých chorôb a vírusov, ako napríklad Zika alebo choroba šialených kráv? Tak určite trošku má človek obavy, áno. Aj robíte nejaké opatrenia voči tomu? Nekupujete určité typy potravín? Zatiaľ nie. Zatiaľ to človek... Len z počutia. Či máte strach z takých novodobých chorôb a vírusov, ako napríklad Zika alebo choroba šialených kráv? Zika, tá, keby prišla sem, tak to si neviem predstaviť. Tieto AIDS a čo ja viem čo, a tieto, toho sa bojím. Mm-hmm. Bojím sa, no ale keď takto, že chrípka, nádcha, kašel, to akože tomu sa nemôžem ubrániť, lebo keď je november, keď je taký čas sichravý a to, tak to ma navštíví ináč taká choroba akože. No a ináč, tak, no ale takto, že by som, povedzme si, nejakú takú závažnú chorobu, to zatiaľ ešte, no, akože ma to nepostihlo. A robíte nejaké špeciálne opatrenia proti tým novým vírusom? No, proti novým vírusom, také opatrenie, toho sa bojím ako čert svatenej vody, ináč, no ale ako môžem ja robiť, aké opatrenie môžem robiť? Pravidelne stravovať, dostatok vitamínov. Keď hovoria... Na spánku, viete, to je dôležité veľmi, aby bol spánok, no. Takže, no a to si môžem dopriať, ja akože v mojom veku. A keď v televízii hovoria, že sú nejaké potraviny nakazené, tak si ich nekúpite? To nie, to nie. To na potraviny ja som chulostivý, a že by a ešte zrovna nakazané, to absolútne, to nie. Za ruku musia mať. Záruka musí byť a už potom, tam už potom, keď aj zjem alebo čo, tak už keby sa náhodou volačo, lebo môže byť aj potravina, aj saláma, môže byť dobrá, všetko záruky, no ale viete, ako je to dneska v tej výrobe, že ono sa to môže stať, že tam nejaký ten bacil alebo čo ja viem, to čo tam nemá byť, tak, že sa, by sa mohlo aj nájsť. No. Bojíte sa takých novodobých chorôb, ako napríklad Zika alebo choroba šialených kráv? Tak človek sa bojí, ale tak najne dúfa, že sem to nepríde. Uh-huh. A robíte nejaké špeciálne opatrenia proti tomu? Tak pravda, že dezinfekcia rúk. Aj sa vyhýbate nejakým potravinám? Nie, akože myslím si, že človek by mal byť určitým spôsobom odolný voči novým veciam a zase prehnaná... opatiera alebo prehnaná dezinfekcia nie je zdravá. Bojíte sa týchto novodobých chorôb, ako napríklad Zika alebo predtým choroba šialených kráv? Nie, nemyslím si, lebo nakoľko hovorilo sa aj o vtáčej chrípke, veľká epidémia, veľké nebezpečenstvo, ako nič z toho nebolo. Bežná chrípka zabije mnohonásobne viacej ľudí, takže nevidím v tomto problém nejaký. A je to tropická choroba, k nám sa nejako nesťahuje, takže nevidím v tomto problém. Čiže aj keď napríklad v správach hovoria, že sa šíri nejaký vírus alebo že nejaké potraviny sú nakazené, tak nerobíte žiadne také opatrenia, že vylučujete? Žiadna panika, určite nie. Bojíte sa týchto novodobých chorôb, ako napríklad Zika alebo choroba šialených kráv, keď bola? Viete, to všetko sa to tak nejako programuje na ľudí a z kadejakých laboratórií to vychádza. To je celý problém. Nebojím sa, ja veľa cestujem po svete a ešte som sa nedal ani očkovať, ani nič. A niekedy vylučujete nejaké potraviny, keď viete, že určité sú nebezpečné? Určite áno. Čiže ich nekupujete? No aj tu v tom jak moc kvalita není. Takže vyberám si skorej, áno. Keď sa dá kúpiť niečo kvalitné, len sme zaneprázdnení, máme málo času a nemáme čas na to, aby sme si to zháňali, ale príde čas, že prídeme na to, že budeme si kvalitné potraviny kúpovať a z tých súkromných obchodov, ako je to vo Švajčiarsku, tam supermarket nevidíte, nikde, hej. A malých takých súkromných obchodoch a tam je iná kvalita, hej. Máte strach z takých novodobých chorôb, ako napríklad Zika, alebo bola choroba šialených kráv? Nie. Ani žiadne opatrenia nerobíte, že by ste nekupovali nejaké typy potravín, ktoré sú nakazené? Nič. Bojíte sa týchto novodobých chorôb alebo vírusov, ako napríklad Zika, alebo choroba šialených kráv? No kráv máme do šialených, ale určite áno. Čiže bojíte sa, hej? A robíte nejaké opatrenia voči tomu?
Tak ja pracujem so zvieratami, takže ja ani bars. No, mal by som, ale nie. A napríklad, keď hovoria v televízii, že nejaké potraviny sú nakazené, tak vyhýbate sa im? Áno, to áno. Bojíte sa týchto novodobých chorôb a vírusov, ako napríklad Zika? Nebojím. Nebojím sa, lebo ja si tu moju správu dirigujem tak, že čo ja viem, to, čo moji starí rodičia uznávali, naše staré mami, cibula, cesnak a tieto veci. No, sem tam za nejaký kališok, to je normálne. A to všetko, tie bacile a všetky tieto veci, ktoré nás akože ohrozujú, no samozrejme, že nie sme voči všetkému imúnni, ale dá sa povedať, že jednoducho a proste určitým spôsobom sa bránim, no. Asi takýmto spôsobom. Tak tú zeleninu dosť často jedávam, keď je nie až taká, ako bola, čo ja viem, pred 40 rokmi, ale no, volá ako to ten organizmus zdraví a my sa musíme vlastne tej dobe prispôsobiť. Keď sa neprispôsobíme, tak bude po nás, hej, no je to jednoznačné. Tak... Čiže žiadne nárazové opatrenie nerobíte, keď v televízii hovoria, že nejaké potraviny... O Kike, hej, či čo to bolo teraz? Zika. Či Zika. Kika to je meno. Tak sa aspoň zasmieme, ale ide o to, že nejak... Si myslím, že do našich končín to nejak si nepresiahne, lebo my sme dosť na to civilizovaní, aby sme si vedeli trošku brániť, alebo to sem jednoducho nepustíme. To by museli prísť utečenci a tí by museli pomedzi nás chodiť viacej. No. Počula si už v televízii o takých novodobých chorobách ako Zika alebo choroba šialených kráv? Áno. A bojíš sa toho? Aj hej. A čo sa snažíš proti tomu robiť? Keď sa dozvieš, že v nejakých potravinách je niečo zlé, tak si to nekúpiš, hej? No, väčšinou nakupuje mamina. Tak neviem. Tak to nechávaš na ňu, hej? Bojíte sa týchto novodobých vírusov, chorôb, ako napríklad Zika alebo choroba šialených kráv? Tak vám hovorím, ako je, že proste sú to novodobé... by som povedala, novodobé také ochorenia. Proste je to na to, aby sme sa zamysleli, akým smerom aj my mladí ideme celkové a tak. Takže ono každé storočie si nejakú chorobu donesie. Bola, kedy po vojne bola tubera, potom bola rakovina, už teraz najnovšie rakovina sa už dá vyliečiť. Teraz zase idú takéto choroby. O 100 rokov sa už aj toto už aj bude dať vyliečiť. Každé storočie nejakú chorobu si donesie. Takže tak. No. Takže nebojte sa toho, nerobíte nejaké opatrenia voči tomu? Ja som sa nebola dať štepiť ani proti chrypkám, pretože proti jednej sa dáte zaštepiť, druhú dostanete, takže čo mi je súdené, to ma asi neminie. Takže tak by som povedala.